3, 2, 1. Ježišmária! Tak čo mám dať, vodu alebo vývar? Vývar alebo vodu, ako chceš dávať, no. Povedz ty! Ty si povedz, čo ty chceš. Ty povedz, Vieročka! Tak daj vodu! Počuj. Olej počuj. Sem. Počúvaj ma! Počúvam. Veď ale Vieročka! Miešaj meso! Ale chápeš, že sa na mne urobia rezance? Peče. Ako pekle. Stiahni dole na pečku. Vieročka prihorelo. Ježiša Mária. Tarenka, čas ide. Však ja viem. Tak sa nehraj. Sa snažím. Nevyhazuj to, máme ich málo. Ticho, para mi ide do očí. Z rukou, chyť to z rukou. Nemôžem, veď to budú jesť. A čo umrú? Hej, umrú.